V Sýrii platí prvý deň pokoj zbraní. Krehké prímerie sa až na lokálne incidenty dodržiava. Dohodu sprostredkovali Spojené štáty a Rusko. OSN chce v prípade jej dodržiavania obnoviť mierové rozhovory. Takmer 8 tisíc ľudí pochodovalo Moskvou. Pripomenuli si výročie vraždy známeho kritika Kremľa Borisa Nemcova. Organizátori chceli poukázať na nedodržiavanie slobody slova a zhromažďovania sa v Rusku. Kaštieľ v Žarnovici sa opäť vráti mestu. Národnú kultúrnu pamiatku odkúpi od súkromníka. Radnica kaštieľ predala pred 14 rokmi. Španielský investor sľúbil, že z neho vybuduje hotel. Mesto ho predalo za 4000 eur. Teraz zaň dá oveľa viac. Z Malaciek miznú billboardy aj reklamné tabule. Mesto sa rozhodlo bojovať s vizuálnym smogom. Mnohé zostavieb sú nelegálne. 9 vlastníkov billboardov, ktorých odmietli odstrániť, už radnica zažalovala. Vo vybraných klubových kinách je nový dokument Ťažká voľba. Film sleduje zákulisie volebnej kampane počas zatiaľ posledných prezidentských volieb na Slovensku. Jeho režisérka Zuzana Piusi už v minulosti priniesla dokumenty o súdoch či materiále Gorila. Elektráreň Vojany na východe Slovenska sa môže zmeniť na ekologický technologický park. Záujem o ňu má americká spoločnosť. Vo Vojanoch prestane spaľovať uhlie. Čistú energiu by chcela tvoriť z plynu a biomasy. Okrem nových technológií plánuje vytvoriť stovky pracovných miest. Guvernér New Jersey a neúspešný republikánsky kandidát Chris Christie podporil Donalda Trumpa. Christie sa vzdal po neúspechu v primárkach. Ružomberské celulózky a papierne chcú vybudovať nový záložný systém na spaľovanie zapáchajúcich plynov. Decembrová porucha regeneračného kotla ukázala, že pri súčasnom náhradnom riešení skončila časť plynov vo vzduchu. Samotný kotol je pritom ešte stále v záruke. Príbeh krásnej, no zákernej čarodejnice ponúka Košické štátne divadlo. Ide o barokovú operu Alčina. Jej autorom je George Friedrich Händel. Opera má medzinárodné spevácke obsadenie.